V minulom videu sme sa bavili o úplných základných mechanikách manipulácie a že na to, aby fungovala, potrebuje človek vyvolať v tebe určitý druh emócie. Pri nakupovaní to funguje malinko inak, ale to je na zvlášť video. V partnerských a osobných vzťahoch v podstate ide vždy o moc. Nemusí to znieť nejako temne, ale väčšinou sa hýbeme na škále medzi tým, kam sa pôjde na dovolenku, až po to, do čoho sa vložia rodinné peniaze. V dnešnej dobe sa často preberajú toxické vzťahy a toxickí ľudia, ale come on, všetci vieme byť niekedy toxickí. Problém je, keď sa ťa týmto správaním človek snaží niekam dostať. A tu sa menia pravidlá. Takže v každodenných ľudských vzťahoch ľudia robia chyby. To je bežné. Čo urobí zdravý človek vo zdravom vzťahu? Dajte si debatu. Počuj, toto sa stalo, takto to vidím a vadí mi to. A tu sa lámu ľady. Pokiaľ ten človek je ochotný akceptovať tvoj názor, tvoj pohľad na vec, môžeme hovoriť, že si v zdravom vzťahu. Všetko, čo je za touto hranicou, už začína byť toxické nejakým spôsobom. Preto si pripomeňme, že aby si bol akokoľvek manipulovaný, musí byť v tebe vyvolaná jedna z tých troch emócií. Pokiaľ sa po obyčajnom rozhovore cítiš previnilo, že sa vôbec ozval alebo ozvala, tak už je tam taká iskrička toho, že asi to nie je všetko v poriadku. Vždy sa bavíme v rámci nejakého spektra, čiže je to od jednoduchej ľudskej debaty, ktorá je priama, kedy sa viete pochopiť navzájom, až po opačnú stranu stupnice, kde sa bavíme o narcizme a tam jednoducho nič z tohto, čo som spomenul, nefunguje. Preto je prvý stupeň pre teba najdôležitejší uvidieť tú manipuláciu. Čiže ak sa hneváš, ak cítiš pocit viny alebo nejaký záväzok, tak si priamo obeťou manipulácie a tým pádom ju nevidíš. Takže absolútne ultimátny krok k tomu, aby si to celé nejak rozlúskol, je uvidieť to a uvidieť to, čo sa odohráva v tebe. Až potom môžeš riešiť ďalšie kroky a postupnosť v závislosti od toho, kde na tom spektre sa nachádza človek, s ktorým komunikuješ. V partnerských a rodinných vzťahoch je to o to náročnejšie rozoznať alebo uvidieť, pretože si v tom vyrastal. Jednoducho to bolo pre teba normalizované. Je to taký efekt, ako keď 10 ľudí sedí v miestnosti a príde ďalší človek a povie, že jednoducho toto sa nedá dýchať, treba tu vyvetrať. Je úplne prirodzené, že keď už človek vidí, že s ním nejakým spôsobom bolo narábané, tak chce vysvetľovať, obhajovať a podobne. Ale v závislosti od toho, v ktorej časti spektra sa nachádza človek, s ktorým komunikuješ, môže dojsť aj ku kroku číslo 3 a to je odchod. Keď už nepotrebuješ vysvetľovať ani obhajovať. Jednoducho vidíš, že v tom človeku, s ktorým komunikuješ, nie je pôda na to, aby to bol schopný u seba akceptovať. Ľudia, ktorí boli zmanipulovaní a uvedomia si to, čo je najnáročnejšia fáza, často cítia hanbu. Je to preto, že si spájame možnosť byť ovplyvnený s naším IQ, s našou racionalitou. Ale keď ti brat z Poľska predá 10-ročného Passata, ktorý má 100 000 km najazdených, alebo keď ťa
pani Gitka o šupe o 200 gramov na váhe na melóne na trhovisku. Je to absolútne niečo iné od toho, ako keď niekto používa tvoju emóciu na to, aby ťa niekam dostal. A v tomto ja vidím ten zásadný rozdiel. Tu sa bavíme o tom, čo je rácio, a tu sa bavíme o tom, čo sú emócie. Práve preto ľudia, ktorí sa najviac spoliehajú práve na svoj intelekt, sú na to najviac zraniteľní. Pretože vôbec nemajú načítané to, čo sa v nich deje. A je tam navyše taký háčik, že keď v nich niekto vyvolá nejakú emóciu, napríklad pri nakupovaní alebo v týchto rodinných vzťahoch, tak si to s tým svojím rozumom absolútne zdôvodnia. A ešte vlastne majú pocit, že to, čo cítia, je absolútne v poriadku a že to je v ich moci. A to je na tom asi ten najväčší háčik. Ako to funguje v narcizme, v ďalšom videu. Čau.